Už to asi ide. Takže dobrý deň. Chcem vám predstaviť divadlo Tandem, ktoré sa skladá z nášho režiséra, ktorého teraz nebudeme rušiť, lebo skúšam. Chcem vás pozvať na naše predstavenie, ktoré sa bude konať 7. decembra o 19. hodine v DK Dubravka v Malej sále. Hra sa bude volať Rodinný návod, je to činohra a psychofraška. Teraz vám idem predstaviť moju rodinu, ktorá bude účinkovať v tejto hre. Teraz mám zavreté dvere. Teraz, takže toto je moja rodina. Dvere musím zatvoriť. Ideme ich predstaviť. Takže poprosím, poďte do stredu preboha, že čo tam budete na boku. No poď tady. Toto je Filip, Majka, Naty a Kitty. A teraz, aby sme aj videli, že kto čo bude hrať. Kitty bude hrať moju manželku, ktorá je úspešnejšia než ja v živote. Naty bude hrať moju dcerku, ktorá život na to, aby mala úspešne, ešte musí robiť. Majka bude hrať moju milovanú mamičku a Filip bude hrať môjho synátora. A ja ťa budem musieť... Presne tak. A demokraticky teraz uzatváram toto video, takže sa na vás tešíme. Príďte. Vidíme sa.